prvý veľkonočný týždeň, veď vieme, že Kristus skriesený z mŕtvych už neumiera. Smrť nad ním už nepanuje. Aleluja. Pane, Bože náš, Stvoriteľ sveta, smrťou Tvojho Syna, Ježiša Krista, nenastal koniec. Z mŕtvych vstaním nám daroval nový život. Preto sa môžeme v tomto veľkonočnom čase radovať a ďakovať Ti. Prosíme ťa, rozmnož v nás vieru v tento nanovo stvorený život. Amen. Pán naozaj vstal z mŕtvych. Aleluja. Dobrotivý Bože, v Teba môžeme veriť, v Teba smieme dúfať. Tvoj Syn, Ježiš Kristus, nech je stále medzi nami. Nech nám prináša lásku a dobrotu, aby nemal šancu medzi nami hnev a žiarlivosť. Posilňuj naše spoločenstvo a daj, aby sme spolu prežívali radosť a pokoj. Amen.